Dovolte mi aj v tomto letnom čase vás v krátkosti poinformovať o tom, čo robíme, čomu sa venujeme my, projektový manažér. Ako asi väčšina z vás vidí a vie, najväčší posun nastáva v projekte Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, to znamená nášho zdravotného strediska, kde teda okrem toho, že postupuje stavba, takisto sa snažíme spracovávať aj tú s tým súvisiacu administratívu. To znamená, že v uplynulých týždňoch a dňoch sme spracovali ďalšiu žiadosť o platbu, to znamená dokument, na základe ktorého nám potom ministerstvo zdravotníctva preplatí požadované finančné prostriedky. Takisto, keďže toto už bola druhá žiadosť o platbu v tomto roku, tak sa nám podarilo odoslať aj zúčtovanie tej prvej. To je proces, kde teda ešte potom, ako nám ministerstvo zašle finančné prostriedky, tak ešte im posielame ďalšie doklady, ktoré hovoria o tom, že sme naozaj finančné prostriedky použili tak, ako sme ich mali použiť. A okrem týchto dvoch dokumentov sme ešte na zdravotníctvo posielali aj žiadosť o zmenu projektu. Keďže jedná sa o rekonštrukciu, tak v tom procese, ako teda sa tá stavba vyvíja, tak vždy nájdeme, alebo teda často nájdeme nejaké veci, s ktorými pôvodný projekt nepočítal, a toto všetko musíme oznamovať tomu ministerstvu, ktoré nám tie finančné prostriedky poskytuje. Čiže aj to sme zvládli v uplynulých týždňoch. Okrem zdravotného strediska napreduje aj projekt rekonštrukcie kaštieľa. Tam sa nám v uplynulých dňoch, respektíve týždňoch, podarilo vyhlásiť verejné obstarávanie, ktoré teda v najbližších dňoch vyhodnotíme, a verím, že budeme môcť začať s rekonštrukciou. Podobne sa hýbeme aj v mestskom športovom areáli. Verejné obstarávanie na dodávateľa stavebných prác je vyhlásené, aktuálne prebieha, možno aj touto cestou by som teda chcel poprosiť alebo dať na vedomie všetkým stavebným firmám, ktoré by mali záujem zúčastniť sa tejto súťaže, že informácie nájdú na webovej stránke mesta, respektíve keďže sa jedná o vyššiu zákazku v hodnote nad 180 000 eur, ide o tzv. Podlimitnú zákazku, tým pádom informácie sú aj na webe Úradu pre verejné obstarávanie. Pozývam vás na posledné podujatie na hrade Revište v lete. Bude to komentovaná prehliadka hradu. 29. augusta v sobotu začíname o 10.30 spolu s rytiermi Vierforty zo Zvolena. Zároveň by som chcel všetkým poďakovať, ktorí ste prišli na hrad Revište celé leto na naše kultúrne podujatia, a takisto poďakovať aj všetkým dobrovoľníkom, ktorí nám pomáhali a bez ktorých by sme uvedené podujatia nevedeli zorganizovať. Ďakujem pekne. Školský rok 2020-2021 a prevádzka v materskej škole sa začne 2. septembra 2020 v čase od 6. do 16. hodiny bude prevádzka v materskej škole, ale žiadame rodičov, aby deti priviedli v tento deň aj počas ďalších dní vždy do 8. hodiny ráno. Zoznamy detí budú umiestnené v suteréne materskej školy vo vstupnej hale a tiež na dverách jednotlivých tried. Dokumenty, ktoré bude potrebné v tento deň priniesť, tak budú na stránke materskej školy, na web stránke, kde si ich môžu rodičia vytlačiť. Sú to dokumenty, vyhlásenie zákonného zástupcu o bezinfekčnosti a ďalší je to zdravotný dotazník a vyhlásenie zákonného zástupcu dieťaťa pred začiatkom nového školského roka 2020-2021. V prípade, až rodičia nemajú možnosť tieto dokumenty vytlačiť, tak ich dostanú v triede od pani učiteľiek, v triede, do ktorej vlastne to dieťatko bude chodiť, ktorú bude navštevovať. Dezinfekcia bude prebiehať povereným zamestnancom materskej školy pri vstupe do budovy. Dezinfikovať sa budú ruky dieťaťu a takisto aj zákonnému zástupcovi. Ďalej sú to rúška. Rúška sú dôležité hlavne pre zákonných zástupcov. Pri vstupe do budovy ich budú musieť mať. Deti rúška nemusia mať. Nemusia mať prekryté tie dýchacie cesty, ale je potrebné, aby každé dieťa malo rúško uložené vo vrecúšku, vo svojej skrínke v prípade potreby, aby sme ho mohli použiť.
Ďalej je dôležité, aby mali deti fľašky, každé svoju, ktoré budú označené menom. Je to z dôvodu pitného režimu a z dôvodu zabezpečenia, akože takej, aby tie deti mali možnosť v prípade potreby sa napiť, aby to bolo hygienické. V materskej škole samozrejme piť dostanú, ale toto je keď v prípade, že sa ide na školský dvor, tak aby tie deti mali svoju fľašku, ktorú si rodičia vždy po obede zoberú, vydezinfikujú a nasledujúci deň ju zase prinesú. Rodič, ktorý prichádza s dieťaťom, podotýkam, je to jeden zákonný zástupca, nie dvaja rodičia, prinesú dieťa a takisto si ho vyzdvihnú vždy v tom určenom čase a v priestoroch materskej školy sa budú zdržiavať iba najnutnejší čas, ktorý je potrebný na odovzdanie dieťaťa a na prevzatie dieťaťa. V tej šatni vás poprosím, aby ste sa nezdržiavali nejaký dlhší čas, aby tá rozlúčka netrvala dlho, lebo dieťaťu to tiež ubližuje, pretože sa ťažšie lúči s tým rodičom a taktiež aj rodičia sa tam potom zhromažďujú a je to z dôvodu takého zabezpečenia tých hygienicko-epidemiologických podmienok, ktoré sú vyžadované a opatrení. Hračky poprosíme, aby si deti nenosili, sú zakázané v tomto období, takže priebežne sa potom dohodneme počas školského roka, uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Lekárske potvrdenia. Je veľmi dôležité, aby rodičia novoprijatých detí priniesli lekárske potvrdenie od lekárov všeobecných, ktoré dostali v materskej škole, keď si vlastne prinášali tie prihlášky, odovzdávali. Takže to je dôležité. Ďalej, všetky informácie, ktoré sa budú týkať chodu a prevádzky materskej školy, budú priebežne zverejňované na web stránke materskej školy a bude to v priebehu budúceho týždňa, možno aj koncom, lebo stále prichádzajú nejaké nové usmernenia, takže aby tí rodičia boli informovaní všetko, čo sa tých nových usmernení týka, ktoré sa budú musieť dodržiavať. Takže aj všetky informácie si tam nájdú rodičia. V záložke na web stránke je tá záložka pre rodičov, ktoré mamička, otecko nezabudni, tu si treba prečítať. Tam je všetko, čo si treba priniesť do materskej školy. A ďalej je tu aj zverejnený sprievodca materskou školou, to je také bližšie oboznámenie sa s chodom materskej školy. Ďalšie informácie samozrejme budú rodičia dostávať priebežne. Opatrenia, všetky, ktoré sa budú dodržiavať, tak sú vlastne riadené usmerneniami hlavného hygienika, ďalej ministerstva školstva, regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Žiadam rodičov, aby dodržiavali čas príchodu dieťaťa do materskej školy, to znamená do 8 hodiny, ďalej čas vyzdvihnutia dieťaťa z materskej školy, to je do 16 hodiny. Všetky uvedené opatrenia a pravidlá, ktoré budú zverejňované a budú aj na vstupných dverách do materskej školy, alebo už v súteréne materskej školy. Takže treba všetky nástenky, všetko dôsledne čítať a dodržiavať. Ďalej potom, aby privádzali do materskej školy len zdravé deti. To znamená, nie dieťa, ktoré napríklad má nejaké bolesti hlavy, bolesti brúška, alebo napríklad má nádchu, kašel, nejaké prejavy, ktoré sú neni akože bežné u dieťaťa, tak treba to veľmi sledovať, pretože musí nám všetkým záležať na tom, aby tie deti naozaj boli zdravé v materskej škole, aby neohrozovali svojich kamarátov, ani nás, ani nikoho vo svojom okolí. Ďalšia dôležitá vec je, ak dieťa nenastúpi do materskej školy v priebehu prvých 2 týždňov od otvorenia, tak ak rodič sa neohlási, že aký dôvod má, prečo to dieťatko nenastúpilo, tak dieťa tým pádom môže byť z materskej školy vylúčené, pretože nevieme o ňom nič a môžeme na tomto základe prijať ďalšie dieťa, ktoré je v poradí z detí, ktoré do materskej školy neboli prijaté. Takže na záver si len povedať, že dodržiavať všetky zásady a opatrenia, aby sme túto situáciu spolu zvládli. A netreba sa stresovať, proste čakajú nás ďalšie nové dni, nové výzvy a budeme sa navzájom držať a všetko dodržiavať, aby sme to zvládli spoločne. Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica a mesto Žarnovica by som vás rád pozval na posledné premietanie počas letného kina. To posledné sa uskutoční v sobotu 5. septembra o 8. hodine večer a budeme premietať film Tajný život maznáčikov 2.
Premietame v chillout zóne, čiže vedľa základnej školy na ulici Fráňa Kráľa, a v prípade nepriaznivého počasia sa presunieme do kultúrneho domu. Zároveň sa chceme veľmi pekne poďakovať za veľmi peknú účasť na všetkých týchto premietaniach a dúfame, že sa vidíme na ďalších podujatiach, minimálne aspoň na zo pár premietania v kultúrnom dome. Takže nezabudnite, 5. septembra, sobotu o 20. večer a premietame Tajný život maznáčikov 2 v chilloutke. Speedway klub Žarnovica vás pozýva všetkých na ďalšie plochodrážne preteky, ktoré pripravujeme v sobotu a v nedeľu 12. a 13. septembra. V sobotu 12. septembra tu privítame účastníkov Pohára priateľstva medzinárodnej súťaže tímov. Predstavia sa tu týmy z Krška, Slovinska, z Didenbergenu, z Nemecka, z Prahy, z Čiech a naši chalani. Budeme štartovať v čisto slovenskej zostave a budeme určite potrebovať aj povzbudenie vás, fanúšikov. Takisto na ďalší deň sa tu predstavia pretekári z Čiech a Slovenska v rámci majstrovstiev Čiech juniorov a naši chalani sa budú snažiť vylepšiť si svoje umiestnenia z prvého kola a budú bojovať, teda dúfame, o medailové pozície. Obidve podujatia sa začínajú o 15. hodine a veríme, že si nájdete čas a cestu na Žarnovický štadión a prídete povzbudiť našich chalanov. Pomalý a pokojný rytmus prázdnin a dovolenie končí a vystrieda ho dlhodobejšie pracovné tempo školských povinností. Dúfali sme, že školský rok začne tradične, ale pretrvávajúca situácia s koronavírusom nám ho nedovoluje. Preto vás chcem oboznámiť, ako začne školský rok v našej škole. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu vydalo 18. augusta 2020 manuál opatrení pre školy a školské zariadenia. Keďže v podobnom režime sme už fungovali na konci školského roka, pripravili sme organizáciu a prijali sme nasledovné opatrenia. Školský rok začne 2. septembra 2020 bez slávnostného otvorenia. Deti prvého ročníka budú prichádzať do školy v sprievode rodičov, ktorí ich odovzdajú svojim pani učiteľkám. Žiaci 2. až 9. ročníka pôjdu priamo do svojich tried, kde dostanú ďalšie pokyny od svojich pani učiteľiek. Vyučovanie v tento deň ešte nebude prebiehať. Rodičia prvákov môžu prihlásiť svoje dieťa na stravu a do školského klubu detí s dodržaním ochranných a bezpečnostných opatrení. Konkrétne podmienky týkajúce sa prevádzky a vnútorného režimu školy, školského klubu detí a školskej jedálne na zaistenie bezpečnosti a ochrany zdravia žiakov budú uvedené na webovom sídle školy. Rodič predloží dotazník a vyhlásenie na začiatku školského roka a tiež čestné prehlásenie o bezinfekčnosti. Obidve tlačivá si rodičia môžu stiahnuť na webovom sídle školy alebo ich môžu vypísať na určenom mieste pred vstupom do školy. Pevne veríme, že všetko opäť zvládneme. Tešíme sa na všetkých našich žiakov a zvlášť na prváčikov, ktorí sa stanú dôležitými členmi nášho tímu. Vážení rodičia, milí žiaci, zápis na školský rok 2020-2021 tu do Základnej umeleckej školy v Žarnovici sa bude konať v stredu 2. septembra v čase od 9. do 12. a od 13. do 17. hodiny. Z dôvodu eliminovania počtu osôb v budove predĺžujeme zápis aj na dni štvrtok a piatok 3. a 4. septembra v čase od 13. do 17. Zápis na štúdium a zadelenie rozvrhu hodín je možné vykonať aj telefonicky s triednym učiteľom. Takisto prijímacie skúšky sa budú konať v dňoch 7.9.2020, to je pondelok, a 8.9.2020, utorok, v čase od 13. do 17. tu v Základnej umeleckej škole. Tieto dva dni vyučovanie nebude. Vyučovanie podľa rozvrhu vo všetkých odboroch začne od stredy 9. septembra. Vstup do školy je možný len s ochranným rúškom a týka sa všetkých žiakov, rodičov a zamestnancov. Pri vstupe je potrebné vydezinfikovať si ruky. Žiakov prípravného štúdia 1. a 2. ročníka a nových žiakov môže pri zápise sprevádzať len jedna osoba.
Žiaci vyšších ročníkov sa zápisu zúčastnia sami bez sprievodu rodiča. Pri vstupe do školy predloží rodič alebo žiak poverenej osobe čestné vyhlásenie, že nebol s dieťaťom od 17.8. mimo Slovenskej republiky a dieťa sa nezúčastnilo hromadného podujatia. Súčasťou dokumentu je aj vyhlásenie o bezinfekčnosti. Tieto dokumenty je možné stiahnuť na stránke Základnej umeleckej školy zuzarnovica.sk. Takisto bližšie informácie môžete získať na telefónnom čísle 0915 182 959. Ďakujeme vám všetkým za dodržiavanie uvedených pokynov a tešíme sa na vás.